Ahojte, dnes si ukážeme, ako vybrať film z fotoaparátu Exa1A. Takže ak sme už film dofotili, znamená, že už nám nejde prevíjať. Pri tom dofocovaní a prevíjaní toho filmu býva častou chybou začínajúcich fotografov, že sa snažia to tlačiť na silu, tú páčku, a veľmi často sa film roztrhne, takže treba dávať na to pozor. Ak ten film už nejde ďalej, napríklad, že by vám sa zastavil takto v polovici prevíjania, tak znamená, že už je na konci. Dobre, takže dajme tomu, že film sme dofotili. Pri tomto fotoaparáte to nie je až také zložité ho vybrať, čiže je tu na to tento knoflíček, ktorý stlačíme a celý čas počas prevíjania filmu naspäť do špulky ho treba držať. Na tomto prevíjači je šípka, ktorým smerom, čiže takto ho treba navíjať naspäť. On sa vlastne prevíja naspäť do tej špulky, ten film. Čiže držím a prevíjam. To prevíjanie treba robiť dovtedy, dokedy vám nezačne ísť ten film ľahko. V tom momente, ako začne ísť ľahko ten film, tak je previnutý. No, čiže v tomto momente mám film previnutý. Takže si vyberiem fotoaparát z púzdra. Je jedno, či ho vyberiete predtým, alebo potom to už je len o manipulácii, že možno, že aby vám nezavádzal strap, tak si ho môžete dať aj predtým. No, otvorím. A film mám vonku. Čiže toto je v podstate jednoduché.